o vode. Myslím, že asi 4 stanoviska. 5 stanovičiek. Tu máme model, jak by to asi tak išlo v tej prírode. Máme tu mesto aj les. Pod jedným máme húbku a pod druhým nemáme húbku. Na tomto modelu budeme vlastne sledovať, čo tu urobí tá voda. No tak to je naša zelená vlajka. Od zelenej školy. Máme nad zelenou vlajkou zelenú strechu, preto sme ju aj sem povesili. A keď si viete slnko a niekedy aj prší, tak to je vhodné pre tú zelenú strechu, lebo na nej máme posadené rastliny, čo nazvali túto strechu ako zelenú strechu. Zajtra je deň vody. Takže sme si dneska pre vás škrietko vymysleli túto tému. Pencu? Takže ho všetci vidíte. A tú rúru, čo ide do toho chuda? No tak stále získávame dažďovú vodu. Niekedy z ňou polievame kvety. Dokonca, nechcem veľa prezradiť, polievame z ňou kvety. Možno ste si ani neuvedomili, že my sme takí ekoškôlka, používame vodu na hlavné rastliny. Kolobeh vody v prírode. Julka. No, kolobeh vody je takovýto, že najprv nás prší na strechu, potom to ide dole do tej rúry a potom to ide až sem na dažďovú záhradu a to posiluje tí kvetinky, to ide tam a s týma kvetinkama to ide na oblaky a vlastne na slniečko a z toho slniečka sa z toho vytvoria oblačeky. A tak toto ide dokola. Takový je vlastne kolobeh vody. Dažďová záhrada a tam je ten most a keď bude pršať, tam z tej strechy tak tam bude tá vodička pomaly kvapkať a potom to pôjde dole tou rúrou a potom to pôjde cez tú medzierku, cez ten most a potom to pôjde do tej dažďovej záhrady. Dobrý deň! Dobrý deň! Tu sú nádoby s dažďovou vodou. Odkiaľ sa tam zobrala tá dažďová? Naprší na strechu, stečie to do rúry a potom to ide do tých nádob. A čo tam máme tú vodičku, tú dažďovú? Aby sme s tým polievali rastlinky. Na vode nám záleží. Na vode nám záleží. Na vode nám záleží. Na vode nám záleží. Už viem, čo potrebuje zem. Už viem, že vodu chrániť chcem. Už viem, čo stojí kvapiek pár. Už viem, že voda je dar. Buď tou zmenou, čo chceš vidieť vo svete. Buď tou zmenou, tak poď a zasaď strom. Buď tou zmenou, nemaj oči zavreté. Ja som tou zmenou, už pripravený som. Na vode nám záleží. Na vode nám záleží. Na vode nám záleží. Na vode nám záleží. Už viem pitnú vodu chrániť. Už viem kohútik zastaviť. Už viem
je dar. Buď spolu s menou, neháč odpad do vody.